toto je môj druhý domov. Vždy, keď idem do práce, idem sem, sa tu vždy zastavím, lebo tu je môj stôl pracovný, taký ping-pong tu. Hrám ping-pong so svojimi postavami. No potom si urobím kávičku, sadnem a začína môj pracovný deň. Vždy ma nejako divadlo lákalo a priťahovalo. Už za študentských čias sme hrávali také malé javiskové formy. V tom čase to bolo také boom, malé javiskové formy. A darilo sa nám, boli sme dobrí. Robil som učiteľa. Zo začiatku som robil učiteľa a potom zhodou okolností ma požiadali, že či by som nešiel do kostola spievať pašie. No tak prečo by som nešiel? Naivný chlapec z dediny som si neuvedomil, že však škola a kostol to v tom čase nešlo dohromady. No, tak potom ma vyhodili zo školstva a ešte navyše som spieval Judáša. No a neviem, či to im prekážalo, alebo čo. Skrátka ma vyhodili zo školstva a sa objavil inzerát, že hľadajú do Zvolenského divadla mladých ľudí, čo majú vzťah k divadlu a rozširujú súbor. No som sa prihlásil a som vyhral. Ten konkurs vyhral, tedy to bol konkurs, teraz sa tomu inak hovorí. No a takže som sa dostal do tohto divadla. A to bolo šťastie, že som sa dostal práve sem, lebo tu bola vtedy taká silná garnitúra hercov. Tu bol pán Mojžiš, ešte chvála Bohu, ešte doteraz žije, pani Magda Matrtajová, pán Šmálík, doktor Ivan Macho, pani Markovičová, známa osobnosť niekedy. No a ja som mal od koho nasávať to umenie a vždy mi hovorili, vieš čo, nestaraj sa o nič, lebo ako v každom zamestnaní sú klebety, tam počuje. Ak chceš dobre robiť, tak nevšímaj si nič a hraj. A ja som sa to snažil robiť a som hral. Aj tu končíme. A som rád, keď sa tak pozerám na toto dielo, na toto nové divadlo už, že som rád, že aj ja som mal tú možnosť, že toto divadlo stojí. Lebo v tom čase, keď sa divadlo začalo stavať, tak som bol riaditeľom, bol som dokopaný od eléva až po riaditeľa, nechtiac. Nejako takto išlo nejak. Som sa dostal za riaditeľa a dokonca to bolo už po nežnej revolúcii. Som bol poslancom, kde som mal možnosť vplývať na niektoré finančné záležitosti, čo sa týkali mesta, aby mohli doplatiť nejaké veci na dostavbu tohto kultúrneho stánku a chvála Bohu sa nám to podarilo a som rád, že a ja tu mám aspoň takú maličkú tehielku, že to divadlo stojí a Zvolenčania môžu byť radí a hrdí, že v takom Zvolene je normálne profesionálne divadlo. Si myslím, že komédia sa robí ťažšie. To mi hovoril, keď som nastúpil do divadla, to mi hovoril kolega, že neboli doktor Ivan Macho, čo bol vynikajúci komik, mi hovoril, vieš, ty komédia, to je také tancovanie na hrane noža. Keď sa moc tomu divákovi vnúcuješ, tak ťa a nastane taká stena.
A keď musíš nájsť tú hranu, aby si nespadol. Tak preto si myslím, že komédia je dosť ťažká, aby človek nespadol. A ja zase mám väčší vzťah tej komédii, nie preto, že rozdávam ľuďom radosť, ale kvôli tomu, že tak som bol nejako vychovaný. Niekedy nebola televízia, tak sme chodievali do kina. Čaplinovky som videl takmer všetky, a nielen raz. No a to sa tak nemá vo mne zakódovalo a potom som sa rozpohyboval. No a je to tak a mi to pomáha. Mojím takým zvykom je, takým rituálom, že keby mala hra aj 100 repríz, alebo začínala, vždy si pozriem text. Možno len tak vizuálne, ale mám taký pocit, že aha, ešte som to nezabudol, viem to a som spokojnejší odchádzam na javisko. Ale veľmi rád si zahrám aj romantické hry. Som hovoril tuto, a kto by nechcel hrať mušketierov, no ja som hral D'Artagnana. Potom som, čo ja ešte tak, som hovoril o Cyránovi, kto by nechcel hrať Cyrána. A spústu takých vecí, Molière, napríklad hral som Harpagona. To sú tiež také postavy, Shylocka som hral. Alebo keď bol som oslovený z divadla Banskej, z opery, z divadla Banskej Bystrici, že či by som nechcel robiť muzikál. Sa robila My Fair Lady a mal som ponúknutého Hickinsa. Kto by nechcel hrať Hickinsa? Tak som hral Hickinsa. Divadlo je moja láska. Ale mal som aj to šťastie, že v tom období sa točilo aj viacej filmov a televíznych inscenácií. Taký najznámejší film, čo som robil, bola Tisícročná včela, čo režiroval pán Jakubisko. Tá práca bola veľmi zaujímavá. Bol taký múdry človek, všetko mal premyslené, pripravené. Veľmi rád spomínam na tú prácu. A to preto, že v Zuberci bola točená nejaká záležitosť a teraz som možno zase už v tomto zrelom veku robiť aj rozprávočku, čo sa robila tiež v Zuberci. Rozprávka má názov Láska na vlásku. Tento zámok, to je vlastne naša druhá scéna. Lebo keď príde leto, takéto obdobie letné, tak sú tu zvolenské hry, zámocké, kde sme odohrali už spústu divadelných hier. A to bolo, v tých začiatkoch to bolo o to lákavejšie, že už keď sme prišli na zámok, už sme sa tešili, už budú prázdniny, už bolo teplo a tedy sme skúšali nielen, že sme skúšali v divadle a prinieslo sa. No a toto je tiež súčasť zvolenských hier zámockých. Takže tie zvolenské zámocké hry musia počítať aj s takýmto zvukom a nielen toto, ešte aj vlak ide a tak, takže je to celkom zaujímavé. Ale to som chcel, že v tých začiatkoch sa tie inscenácii rodili priamo tu, na Zvolenskom nádvorí. Čiže sme skúšali celý mesiac sme skúšali už tu, okrem čítačiek. Čítačky sa robili v divadle, ale už sa inscenácia rozvrhla, aj samotná inscenácia sa rozvrhla na Zvolenský zámok. A čiže tu sa pripravila aj scéna už montovaná na toto nádvorie. O toto bolo aj nám lepšie. Tu sme trávili vlastne celý mesiac. Bolo už taký relax. Vlastne celé dni sme trávili tu. A tá inscenácia zámocká bola taká špecifická. Tu divák nemohol inde vzhliadnúť len tu na zámku.
starých. Hovorí to si vždy tak aj sám, ako sám hovorím pre seba, že ako na to. A on, keď sa ho pýtali, mistře, jak ste šel na tú postavu? A on vždy hovorí, cože ja vím, ono to nejak šlo. No a zrejme to je to divadlo, lebo na ňom nevidíte, že by sa nejako trápil, keď hral nejaký film, keď sa môžete pozrieť na to, tak sa tam netrápi. On to proste tak to ide. A o tom je to divadlo. Si myslím tak sám pre seba, že divadlo by sa nemalo hrať, divadlo by sa malo žiť. Lebo keď to tak zoberiete doslovne, je to vlastne nadávka, sa hovorí, nehraj mi tu divadlo. No tak je to vlastne, by sme mali byť práve taký opak, že na javisku sa dívali, však on tam ani nehral. No nehral, ale tam bol, to je dôležité. Nejakým spôsobom, akým riadením som sa dostal do Zvolena, bol asi dobrým. A nie preto, že som sa tu oženil, hoci manželka je z Lučenca, ale našli sme sa v divadle. A máme dve krásne deti, dospelé deti, syna Mareka, ktorý skončil ako scénograf, a dceru Zuzanu, ktorá je letecká záchranárka, tiež adrenalín ako divadlo. A máme nádhernú vnúčku už. To je toľko. A som rád, že som tu vo Zvolene. To mesto si ma získalo nielen ako takou, že je to križovatka dopravy, ale aj svojimi ľuďmi vždy hovorím rád jednu príhodu, čo sa mi odohrala, čo som zažil, keď som prišiel do Zvolena ešte ako taký mladý, nový, úplne nový. Išiel som raz do obchodu, to bolo tu na námestí, také do potravín si kúpiť chlieb. Som si kúpil chlieb, dám ho von na pult a šiam. A nemám peňaženku. Hovorím pre pána, prepáčte, ale zabudol som si peňaženku. Neviem ako. Ja sa vrátim a vám to zaplatím. A tá pokladnička mi hovorí, nevadí. Donesiete mi inokedy, zoberte si to. Nezískali by vás takí ľudia. Získali. Úplne som ostal na mäko a preto som rád. Nemyslím si, že len Zvolen, ale aj celý región. Je to taký stred, také srdce. No a keď je srdce dobré, tak sa žije dobre, tak sa žije ľahko. A keď sa skončí tá pracovná doba u nás v divadle, ja myslím, že každý človek veľmi rád sa cíti doma, kde má pokoj, kde vlastne môže aj relaxovať, kde tak vypne. Nie, že by sa človek v živote pretvaroval, to zase nie, ale proste je celkom iný. Je celkom iný, než keď stretáte ľudí naokolo a tak tu máte len svojich vlastných, kde môžete byť otvorení a kde ste proste doma. A mám ešte to šťastie, že som, nie že by som bol nejaký zručný a schopný, ale som tam aj dom postavil, čiže máme rodinný dom, takže tam človek má také zázemie, má záhradku, môže si výjsť von, má kde relaxovať. A to je dôležité, aby človek našiel to svoje miestečko, kde môže byť sám sebou a tam môže byť sám sebou.